Čaute ľudia, toto video bude taká vec bez Borisa a je to, že čo o Google určite neviete. Možno niekto, hej. Takže keď tam napíšete Google, medzera Gravity, zobrazia vám toto. Takže druhá vec je, keď do Google napíšete TILT, zobrazí sa vám toto. Vlastne sa celý Google nakloní takto. Keď do Google napíšete do a barrel roll, zobrazí sa vám toto. Keď do Google napíšete Google po spiatočky pozadu, teda LGOOG, zobrazí sa vám toto. Takže posledný fakt je, že keď do Google napíšete Google Sphere, urobí sa vám toto. Takže ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Ak nás neodoberáte, tak rýchlo urobte. A vidíme sa na budúcej. Čaute. Samozrejme už aj s Borisom.